Popradskí hokejisti tento víkend nemuseli nikam cestovať. Po piatkovom zápase s Liptovským Mikulášom završili domáci dvojzápas extraligy v nedeľu, keď skrížili hokejky s Novozámčanmi. Poďme sa spoločne pozrieť na to, ako sa im darilo. Úvodný domáci zápas v novom roku Popradčanom nevyšiel podľa predstav a v piatok prehrali s Liptovským Mikulášom 2-3. Šanca na reparát prišla hneď v nedeľu proti Novým Zámkom. Vpredu boli Kamzíci od prvých minút aktívnejší, ale aj Zámčania sa osmelili v 9. minúte. Michnáč to hodil na bránu a predvajom menil dráhu puku do siete Michal Roman. Rosocovia to ešte overili na videu, ale gól platil. Hostia dostali hneď v úvode prostrednej časti príležitosť odskočiť počas presilovky a hoci v 22. minúte ušiel Svitana s Kejlofom, na opačnej strane premenil rýchly break na gól Troy Logins. A bolo ešte horšie. Po pár sekundách vyzvrtal obranu domácich Albert Michnáč a predsedil puk Zavaja. Ten sa porúčal na striedačku a nahradil ho Eugen Rabčan. Ani ďalší priebeh nám veľa radosti nepriniesol. Beluš putoval v 26. minúte pod sprchy za vrazenie na mantinel a po minúte to bíci trestali, keď Rabčan pustil za seba ľahký puk od Troya Loginsa. Kali horkosti si Popradčania vypili do dna v 33. minúte. Rabčan sa natiahol za vysokým pukom, nepochopiteľne ho pustil pred seba, kde na to reagoval Ben Johnson a ten upravil už na 0-5. Za daného stavu sa zápas v tretej tretine prakticky len dohrával, ale Kamzíci chceli aspoň zmazať nulu Kantorovi. V 55. minúte striedal McFadden a úspešným tečom sa predviedol Matúš Bodnár. Ale ani bíci nespali. V 59. minúte našiel parádne prokež Roberta Mamčiksa a ten pohodlne uzavrel duel do odkrytej brány. Poprad prehral s Novými Zámkami 1-6. Tento zápas bol z našej strany veľmi ťažký. Ani sme nejak nekorčuľovali, celkovo to bolo také z našej strany biedne. A už po dvoch tretinách, čo sme prehrávali 5-0, už sme to nedokázali ani nejako zvrátiť a museli sme iba dohrávať ten zápas nejak. Dva zápasy tento týždeň nám nevyšli podľa predstav a dneska aj s úšťastím sme dali góly. A myslím si, že to bol vyrovnaný zápas za stavu 1-0 v našej presilovke. Išiel super. To proti útoku nedal a my z toho následne sme dali gól, čo nám veľmi pomohlo a chalani už potom hrali, chcem povedať, že v kľude alebo v pohode, stále makali, ale už sa im hralo lepšie. Keď sa vyhrávalo 0-2, dlho to nezažili, takže sme radi za dnešné víťazstvo. Prehrali sme dnes s lepším tímom. Jednoducho sme nehrali dobre natoľko, aby sme mohli byť úspešní. Prehrávali sme súboje a nebol to náš deň. Nemám čo viac dodať. V piatok budú hrať Popradčania v Liptovskom Mikuláši a doma ich uvidíme opäť v nedeľu 14. januára, keď privítajú o 16. Michalovce.